Vy vyzeráte, že máte dost zkušenosti a já bych od vás potřeboval poradit jako od ženy. A jako vám můžem pomoct, doktor Klein? No tak, že mi pově... Čo vy jašterice zvedáve? Dobre, tak keď už ste tu takto všetky, tak mi môžete poradiť všetky, že potrebujem vedieť, že po čom ženy túžia. No, tak po svetom pokoji a dvoch týždňoch dovolenky. Alebo po tom hercovi, bože, ako sa volá, Tom Cruise. Áno, áno, ten, alebo ten Jason Momoa. A Ježiš, a ten, čo hrá Supermana. Áno, aj ten. Dievčatá, my sme sa asi nerozumeli. Ja potrebujem vedieť, po čom ženy túžia v posteli. Aha. No tak v tom prípade sa moja odpoveď nemení. Ani naša. Tak vám ďakujem. Ďakujem, to ste mi naozaj veľmi pomohli. Aj na budúce, doktor Klein. Pani Procházková, tak poďte, pozrieme sa na to, že čo vás bolí. No len poďte. A prosím vás, mohlo by som sa vás niečo opýtať?